Čo to? To čo? Čo to? Čo to tu máš? Šašli to radšej. Zasvietime svetlo? No. Pretože ti podoláš toho. To čo? Čo tam je? Neviem. A na čo mi je toto? Veď to už mám. Tak máš ešte jedno, no. A čo sa to tu špiavilo? No to som ti tam pripravila svetielka, aby si to tu mal krásne. A čo to objavilo? To čo? Bebička, to čo? Bebička. Však sa To pozri na nemôže ostatné. nosiť. Prečo? Pretože to sa iba... Je! Čaške. Ja ti to pomôžem rozbaviť, dobre? No, ale je to... Fíha, že by si bol taký dobrý? Toľko darčekov? A čajšie jablko. Čajšie jablko. Čo to si všetko? Čajšie jablko. Krásne. Na čo mi je toľko jablk? Pozeraj, čo tu máš vnútri. A ešte zvonček? Zvonček je. No na čo tam je zvonček? Že mi tam ty pripravila. Aha. A v tejto palačke či je niečo? Není, lebo tam sa nezmestil balíček predsa. Ale ten malíček tam mohol zmestiť. Myslíš? Áno. Tak pozeraj, čo tu máš všetko, povyberaj to. Chytal vajíčko. Oriešok. No, je však krásny. Šéf. Volím mi. Čakaj. Aha. Kľudne to visí. Aha. Aký veľký. No, čo tam ešte máš? To ešte pozeraj. Aj tu si môžeš, keď chceš kľudne, tu takto pomalím si to vysypávať. Jej. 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 Čo to je? Mikuláš dobrý. Určite? To je čert s jablčkami. Jej. Toľko veľa máš. Aha. No, pozri, čo tu máš. A na toto. A Krásne. ešte tu Čo ti ešte ten Mikuláš doniesol? blúdka. Blúzok. Olieš. Minča. Čo to máš ešte? Čo to je všetko? Čo to je? Plampla. To môžeš očistiť a uvariť. Dobre. A nemáš to tam, pretože si trošku neposlúchal? Prečo? Však? Prečo? Keď nikto neposlúcha trošku, tak dostane do balíčka aj uhlia alebo bramboru, že? Prečo? Ale asi si aj poslúchal, keď máš toľko sladkostí. Čo myslíš? No. Ty čo? Počuš si to? Čo to? Neviem. No popozeraj ešte, čo tam máš. A ešte tam je niečo, nie? Mamku. Či tam už není nič? V tom mikulášskom? Ty v tomto? Pozriem tam niečo.
O, lentil. Tak ty si chcel však? No, ja som chcel. A čajšie jablčko, presne také, ktoré som ja chcel. A pešky. A toto. Taká šiška. A mrkni ešte teda do tejto pánočky? Či No. tam teda naozaj nič nie je? No. Je, niečo sa tam spjavilo. Čajšia šiška. Ty sa tam spjavilo. To sa tam zjavilo? No, To si asi predtým skôr zle hľadal, nie? no. No. Takže, a ešte čím tam niečo. Už asi tam... O, to čo? Aha. Malý Mikuláš. No. A toto. To si mi tam ty toto priplavila? Áno, to som ti tak ozdobila. Ďakujem. Není zač. No čo? Páči sa ti toľko sladkostí a jablčok? No jasne. Paráda? Aha. Ešte tyčinky. Tyčinky. A kto je to na nich? Košek a Júča. A tu máš čo? Kinder vajíčko. No. Budeme to niečo hekať. Naozaj? Áno. Otvoríme to. Môžeš, kľudne to roztrhnúť. Dá sa ti to? No. Áno. Á. Môžeš položiť na zem. Môžeš kľudne toto naspäť nepostúpaš sladkosti. Ti pomôžem. Super, to si to zvolám. Myslím, že dáš. Ešte tam. Čo? Jej! Aha. Čo to máš? Neviem. To Okay. je čo? To je Fredka, nie? Či nebohatá.